Čaute ľudia od dnešného videa. Takže dneska si ukážeme, ako si spravíme takú hračku. Tu máme nákres. A teraz si to vystrihneme. A dáme si potom aj druhý papier. Takže ja sa vám ozvem, keď to bude vystrihnuté. Takže už som to vystrihol. Toto som aj vyfarbil, tú druhú časť. A teraz si to môžeme zalepiť lepiackou páskou, nech sa nám to potom nenamočí. Keby to náhodou podjalo sa vodou, aby to je taká ochrana proste na tej hračky. Ako vidíte, tak by to malo vyzerať nejak takto. Proste vidíte, ak sa to vestí, tak to je tá lepiaca páska. A stačí vám úplne na to kľudne hociaká páska, len ja používam takúto, lebo inú som nenašiel. Takže si to odmerám. To dám na bok. Vložím to na to. A teraz to vlastne stačí len odstrihnúť. A teraz to vlastne stačí len postrihať dookola, takže ja sa vám ozvem, keď budem mať obidve spravené. Takže zatiaľ čau. Takže mám obidve zalepené a teraz to zlepíme dokopy, takže vezmeme znova pásku. Ja si musím nahmatať, takže počkajte chvíľu. Ten koniec. Tak. A my si vlastne teraz odstrihneme. To mám tú pásku. A ja to vlastne odstrihnem. A vznikne vám z toho takýto kus pásky, ktorý potom na to použijeme. Takže môžeme to dať dokopy. Takže chytíme pásku a nalepíme to na to. Teraz som to nedal úplne rovno. Takto. Teraz vezmeme druhé. A to vlastne na to len pripevním. Teda trošku. Takže toto, potom dáme takto. My si vlastne toto odstrihneme. To je toto, čo tu trčia. A teraz to vlastne preložíme a spravíme to isté aj na druhej strane, takže asi odstrihnem pásku, takže to odstrihnem a
zalepím. Takže odstrihneme aj toto, počkajte, si to len očistím. Odstrihneme toto, čo to trčí. A vlastne to len takto preložíme. A lepiacou páskou to zalepíme. A tým pádom nám to vznikne takéto. A my nám už vlastne zostalo len zalepiť toto, do toho naplne zalepiť toto. Takže my si odstrihneme kúsok. Ale že fakt malinký kúsok, nejaký takto. A dáme to tam. Teraz to na toto zarovnáme. Aj tu na. A použijeme tam náplň a náplň väčšinou používam takúto. Že si to tam poďme natlačiť. A tej vaty si tam môžete dať koľko chcete. Takže ja tam dám asi toľko to nejak. Druhú varkúš. Že to tam zatlačím. Takto. Dole úplne. Nech to tam je namačknuté. A potom vezmeme posledný kúsok lepiacej pásky. A to vlastne tiež zalepíme. Odstrihneme toto, čo tam nepatrí. Aj na druhej strane. A máme hotové. Takže nezabudnite dať like, odber, koment a zatiaľ čau.